pohári, takže 4 najrýchlejší, respektíve najlepší súčte bodov do slovenského pohára po 2 hodiacich pretekoch. Už tu máme Mareka Jurčíka, ktorý mal za kopcom, figuruje v Brne. Jurčík 4:47:10. Nie, tak túto pozrite to. No. A už tu je Jarda Chytil. Zatiaľ zozbieral najviac bodov. Preč. Jak to ešte máme ísť rýchlo, ja to nevydržím. Miloš Žepa 5:40, Miloš Žepa 5:48:98, Lukáš Družba, Červenka Sufordín 4:28:14, nový Peter Grohoň 5:12:50. Cieli máme Ľuba Gregu, 5. Martin Gola 4:50:92.